pocit po 6 mesiacoch byť v Európe. Je to také drsné. Unavení sme strašným spôsobom. Nespali sme. Ja som spal asi 15 minút za noc. No ja neviem. Ale spoločnosť TAP Portugal, ktorou sme leteli z Brazílie, bola hrozne nepohodlná. Malo miesta na nohy, nevedeli sme sa uložiť. Spali sme pomaly vo vystredej polohe, lebo sa to nedalo ani sklopiť, to si dalo strašné. Ale aj keď sme unavení, máme pár hodín na preskúmanie porta, kam sme doleteli. A podvečer sa presunieme do Lisabonu. Na to sa teším. Všetko zatiaľ vychádza podľa plánu. Na stanici autobusovej sme si kúpili lístky do Lisabonu na podvečer. Baky sme si nechali na metrostanici pri autobusovej stanici. Čo je ďalšia paráda, že to vyšlo, lebo sme si neboli istí, či tam tie skrinky budú. A teraz sme sa vydali do ulic. Dole sa nachádzajú pivnice s tradičným portským vínom a vidíte tam aj lodičky, ktoré to víno kedysi prevážali. Portská katedrála. Našli sme tu jeden výnimočný obchod. Volá sa Fantastický svet portugalských sardiniek a predávajú len sardinky a sú tam niektoré aj 100 rokov staré a sú aj potom aj riadne drahé. Samé sardinky. Podľa rokov ich tu majú. Hodiny v Porte nám ubehli ako voda. A Porto je veľmi pekné, fotogenické mestečko. A viete, čo je zvláštne? Že zrazu po 6 mesiacoch nemusíme prepočítavať menu. Všetko je tu v eurách. A po 2 mesiacoch si nemusíme dávať pozor na veci moc. No. Stále je možné, že bude tu nejaký vreckar alebo niečo, ale v Južnej Amerike to predsa bolo väčšie pravdepodobnosť, že sa niečo stane. Tu je to také slobodné. Cítime sa aj zvláštne, aj dobre. A zrazu tu ľudia vedia aj trošku po anglicky. Čo je zase veľké plus a veľmi sa ceníme. Dobré ráno z Lisabonu. Opäť sme tu našli free walking tour, takže vidíme sa aj zúčastniť. Je 10:30 a začíname. Typickou črtou portugalských domov sú takéto kachličky, ktorými si ich zdobia. Začali si ich takto zdobiť do 19. storočia, kedy sa stali tie kachličky lacnejšími, pretože predtým boli iba ručne zdobené a vlastne industrializáciou sa začali vyrábať vo veľkom. Sme v najstaršej časti Lisabonu. A v týchto budovách žijú takí tí pôvodní obyvatelia, alebo žili, a majú tu normálne na tých budovách fotky. Pri každom okne, alebo pri dverách, proste v ktorom byte žili. Liker z višne. Gin.
Fuj, to je sladké. Je to likér višňový, ale teda na prirodzená kyslosť višní je dosť potlačená niečím, čo sa volá cukor. Niekedy zapnúť kameru je oveľa ťažšie, ako by ste si mohli myslieť, a posledné dni sme mali strašne náročné, a preto jednoducho včera ostala celý deň vo vaku. A stalo sa čo? No a včera sme preleteli do Maroka, takže sme v Casablanke. Jednu noc sme tu iba strávili, včera večer sme prišli, dnes sme zaspali, dneska ráno sme sa zobudili a už sme zase na vlakovej stanici a ideme si trošičku tak vydýchnuť do Marakešu. Áno, lebo posledných 5 dní sme z toho asi, z 5 dní sme 2 dní nespali a 2 dní len tak sa snažili spať, takže je to drsné, ale pokračujeme ďalej. A v Marakeši budeme 4 noci, ak si správne pamätám, takže tam sa normálne aj vybalíme celkom. A tešíme sa zase na úplne inú a novú krajinu.